Viete si predstaviť, že by ste pracovali bez toho, aby vám za to niekto platil? Vlastnými rukami pomohol v rámci týždňa dobrovoľníctva aj mladý herci zo seriálu Nový život. Ani horúce počasie, ani tisícky komárov neodradili dobrovoľníkov od toho, aby pomáhali prírode. Prišli sme teda na hrad Devín odstraňovať náletové dreviny, ktoré tu ničia v rámci chránených krajinných oblastí tie rastliny, ktoré sú vysoko chránené. Dobrovoľníctvo si na vlastnej koži vyskúšali aj mladí herci zo seriálu Nový život. Počkaj. Čo tu robím? Dneska tu prosím pekne pomáhame pri Devíne. Ja veľmi rada pomôžem, keď sa dá. Veľa ľudí by podľa mňa malo skúsiť dobrovoľníctvo robiť manuálne bez toho, aby za to niečo dostali, lebo potom by si inak vážili tú prácu tých iných ľudí. A hlavne v tomto období, keď máme veľmi radi to prejavovať názor o práci, o ktorú sme nikdy nerobili. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Nie je tu len záver Top Staru, ale pomaličky aj týždňa, tak ja vám prajem krásny víkend a tešíme sa na vás opäť v pondelok. Dovidenia.